Môžeme byť. Ísť na to. Vážený pán podpredseda vlády, vážený pán Miškov, vážení organizátori festivalu Slovakia Tech Forum Expo 2024, vážení návštevníci. Dovoľte mi, aby som vás pozdravil v úvode vášho skvelého podujatia, hoci len sprostredkovane, no o to srdečnejšie. Predovšetkým by som rád vyslovil poďakovanie organizátorom a tiež všetkým, vďaka ktorým sa festival Slovakia Tech stal najväčšou inovačno-technologickou konferenciou na Slovensku. Už 6. rok sa vám darí spájať inovačný potenciál a nadväzovať spoluprácu medzi vysokými školami, firmami a verejnou správou a tiež prezentovať výsledky tejto spolupráce doma i v zahraničí. Žijeme v období, kedy ekonomickú výkonnosť krajiny a schopnosť jej rozvoja nedeterminuje jej veľkosť ani nerastné bohatstvo, ale predovšetkým vzdelanie a tvorivosť jej obyvateľov. Pre našu vlast to predstavuje historickú príležitosť. Máme dostatočné predpoklady, aby sme sa zaradili medzi lídrov tohto vývojového trendu. Je len v našich rukách, ako dokážeme toto bohatstvo zúročiť a pretaviť do konkrétneho ekonomického, ale i duchovného a civilizačného napredovania. Mnohé ambiciozne projekty, startupy a inovácie potvrdzujú, že môžeme byť a aj sme konkurencieschopní. A tiež, že máme byť na koho i na čo hrdí. Uznanie si zaslúžia tiež odborníci, ktorí Slovensko zastupujú v medzinárodných výskumných inštitúciách či na pôde zahraničných univerzít. Títo ľudia predstavujú našu budúcnosť. Chcem vás preto ubezpečiť, že inovácie a rozvoj vzdelanostnej ekonomiky považujeme za svoje osobné priority viacerí a ja tiež. A v rámci svojich kompetencií sa budem zasadzovať o to, aby Slovensko túto šancu nepremeškalo. Ďalším imperatívom dnešnej doby je udržateľnosť. Snaha, aby sme generáciám našich detí a vnukov odovzdali našu planétu v čo najlepšej kondícii, keďže žiadnu inú, náhradnú nemáme. Súvisia s tým viaceré atraktívne témy vašej konferencie, ako je elektromobilita, energetický manažment, domácnosti či zmierňovanie dopadov klimatickej zmeny. Čoraz významnejšou sa stáva aj téma kybernetickej bezpečnosti a využívanie umelej inteligencie. Dnešné časy sú fascinujúce práve tým, že sa aj tie najodvážnejšie nápady stávajú realitou a do našich životov vstupujú technológie, o ktorých sa nám predčasom ani len nesnívalo. Je to dôvod na radosť, ale i na obozretnosť. Veď sociálne siete, ktoré nás mali zbližovať, sú dnes často zdrojom nevraživosti. A takisto v prípade umelej inteligencie je potrebné včas apelovať na zodpovednosť. Pretože sme to my, ľudia, kto vkladá do technológií morálny rozmer. My im dávame dušu a predurčujeme spôsob ich využitia. Vážení účastníci konferencie Slovakia Tech, prajem vám veľa zážitkov, poznatkov a podnetov. Nech vám nasledujúce 2 dni prinesú čo najviac inšpirácie. A držím vám palce, aby ste svojimi znalosťami, nápadmi a svojimi úspechmi šírili dobré meno Slovenska vo svete. Ďakujem.